Takže čaute ľudia, vítam vás u nového videa. Dneska je to špeciál za 100 odberateľov. Daj zatiaľ like, daj odber a my skúsime niečo iné, inú tému. To sú zrovna Pokémoni, lebo možno vám príde nešťastné prostredie, že je tu napríklad môj papagaj Pipinko, hej, v pozadí, ale nechcem vám môcť ukazovať môj priestor, takže som si vymyslel takéto super pozadie. Ak ťa bavia Pokémoni, daj like, ak ťa nebavia, daj odber. Takže moc na výber nemáš. A dneska si ukážeme moju kolekciu. Ak by ste chceli, a bude to mať dobré ohlasy, urobíme si opening. Ja by som si to otvoril tak či tak, len je to na video, nové video. Takže ja to nebudem obkecávať a môžeme ísť na to. Tu mám Greninju EX, takúto peknú. Pochádza zo setu Twilight Masquerade. A kto by nevedel, ako vyzerá ten balíček, tak toto je ten balíček. A možno si hovoríte, keď máš karty, nemáš ich fake? Nie, lebo iba vyzerajú, lebo sú v top loaderoch. Je to takýto špeciálny obal, ktorý dám dole, hej, aby sa to nezničilo. A je v tom normálne karta a tu vidíte možno ich odrazy. Tu, hej, takže asi tak nejak. Potom tu máme japonskú kartu, nejaká proste japonský fulartik, hej, pekné AR-ko a je to strašne pekné, aj keď žiadna zaujímavosť, hej, zase v top loader, lebo je to lepšia karta, ceny vám dám možno aj kde v hore, ale tie ceny sú veľmi individuálne. Napríklad ja 2 dní pred tým, ako to vydám, hej, lebo musím sa zastrihať, tam nejakú cenu a už keď sa na to pozriete vy, tak už tam je úplne iná cena. Ale asi tak nejak. Ďalšiu kartu, tu už mám konečne anglickú, nie japonskú. A to je takýto Arceus, Cosmic Ellipse, rok 2019, krásna kartička, prvý ročník. Ďalšiu, tu máme veľmi zaujímavú kartu, je to Pikachu and Zekrom GX, a je to vlastne z Pokémon World Championsu 2019. Dali sa kúpiť iba na tom evente a majú celkom veľkú hodnotu. Máme tu Zaciana V. Kto by nevedel, čo je Zacian, tak Zacian je normálna karta, ale je to zlatá karta, je to jedna z obľúbených kariet. A zrovna táto zlatá nevyzerá ako všetky ostatné zlaté karty, lebo všetky ostatné zlaté karty sú fake. Takto vyzerá pravá zlatá karta zozadu, kto by to nevedel. A pochádza tiež zo setu Cosmic Ellipse. Máme tu trénera, Stevena, a ja mám k tým trénerom trochu takú príhodu, hej. Ja vlastne ako prvák, hej, v škole, sme proste otvárali balíčky a v každom balíčku bol nejaký tréner, hej. Nikto to nemal rád, každý to trhal, aj keď to bol takýto pekný full art. Tým, že to každý trhal, je ich už málo, aj keď sú otvorení a majú celkom vysokú teraz hodnotu. A teraz tu máme staršie karty. Máme tu takéto promo Mewtwo, ktorý bol v tinkách a teraz tá tinka už otvorená, prázdna, iba plechovka, stojí nejakých 40 až 70 eur, kvôli tomu je tam Mewtwo, Charizard, Charmander a takéto proste fan favorite. Vtedy sa to bežne predávalo, teraz už to žijete asi už len na card markete alebo nejakých osobných predajcov. Toto je jedna z tých kariet v prome, aby ste si to vedeli predstaviť. Tu je krabička, hej. Ja keď ju otvorím, mám tam nejakú, čo sa do nej dostalo, tu mám nejaký balíček, hej, zvyknú byť 2, tu mám napríklad Temporal Forces, nová edícia, ale to je jedno. A máte tam mincu, 2 balíčky, samolepku a takúto promokartu, ale neklame si, momentálne tie promokarty sú, že o ničom, staré, proste the best. Sú takéto malé tinky, takáto veľká. No ani do obrazu sa mi neobchá. Tak. Tak, z tých starších kariet tu mám ešte kartu z roku 2002, klasická, lenže z roku 2002.
čo teraz len balíček stojí okolo 60 €. Tu mám reálne karty, hej, proste povedzte si len taká Energy. Lenže to je špeciálna Energy, lebo má takéto boxy na sebe. Tu ich mám asi 5, ale to nikoho nezaujíma. Máme tu IX-ko. Je to IX-ko proste, na tom sa nedá nič pokaziť. A ono je, sa mi zdá, z Paradox Reefu, to je toto tu, taký balíček. Momentálne Paradox Reef ako dosť vybuchol, proste nudná edícia. Ďalej tu mám tiež z Paradox Reefu tohto tu Technicala, Technicity EX, proste EX. A mám tu z Paldean Faceu, kto by nevedel, čo je Paldean Face, hej. Je to set, ktorý celkom vybuchol, hej, zo začiatku, lebo tam bol Charizard, tak toto vyzerá. Charizard Pikachu. Mám tohto holo Mr. Mima a som veľmi unlucker. Otvoril som 6 alebo 7 balíčkov, padlo mi 2 EXK a 1 tento Mime. No, máme tu ďalšie karty. Tentokrát tu máme Full Art alebo All Art, teraz nie som si istý, je to Gengar V. A je to veľmi pekná karta. Potom tu máme Trevenanta. A ten, keď si všimnete, je tu taká lesklá dýňa. Je to limitovaná Halloween edícia z balíčku Trigger Trade. A čo je zaujímavé, v tom balíčku sú len 3 karty, hej. Takto vyzerá ten balíček. Máme tu potom samozrejme Vistar Marker, hej. Takáto pekná kartička. Neviem, na čo to je, ale tak. Mám to, vyzerá to pekne, cenové je to v pohode. Ďalej, tu máme Pikachua. Pekného Pikachua 25 IS, vidíte tam, že výročie. A je to celkom veľmi pekná karta. Aj keď nie drahá, ale pekná. Aj keď viem, že jednu dobu strašne vybuchla, hej, lebo stála, neviem, stála, že euro 2, ale PSA 10 stála 5-6 eur, či PSA 50-60 eur. Máme tu samozrejme IX-ko, hej, toto sú všetko IX-kavečka, nič zaujímavé. Takže IX-ko, ani neviem z aké edície. Toto je z tej novej edície, ďalšie IX-ko, veľmi pekná karta. Máme tu Full Artik, pekný Vukária a tiež neviem, ako sa to číta, ani neviem z akého balíčku. Môj prvý Full Artik, to je Porygon Z 2.18 alebo 2.19. Aha, tak 2.15 dokonca, 2015 rok. Takýto pekná karta. Toto je môj prvý Full Art alebo All Art. Teraz nie som si istý. Ďalej tu máme strašne hranú kartu v hrách, lebo má brutálny damage a dobre celkom životy. Je to IX-ko. Také pekné. Ďalej tu máme Gardevoja, čo už je samo sebe táto karta krásna, zvlášť tým japonským nápisom aj dizajnom. Takže je dosť drahá. Potom tu mám Mevlix, čo je moje druhé IX-ko a to je rok 2019, takže celkom dobrý rozdiel. A potom tu už mám, teda keď hovorím o tých IX-kách, to sú IX-ka, ktoré som si otvoril, hej. Potom tu mám nejakých trénerov, jeden je normálne, že starší, hej, vidíte, Team Rocket. Ďalší je tuto z edície 25 Irsu, keď to pekné kartičky. A ďalej tu máme Hoopa Víčko, Full Art a starého Gunda, alebo jak sa volá, Groudon. Tak. On sa tiež celkom kedysi hral, teraz už sa moc nehrá, hej. Máme tu Gengara, samozrejme, hej, pekného lesklého Trigger Trade. A Pikachu, čo je Pikachu, nemusím vysvetľovať. Tu mám nejakých typkov, hej, tu mám jedného, neviem z čoho je. A tento tu sa mi zdá, že z Temporal Forces edície, tento tu. A kto by nevedel, ako vyzerá Temporal Forces balíček, vyzerá to tak. Tento mám zrovna aj zabalený. Máme tu japonské karty, hej, nikoho to skôr nezaujíma, aj keď všetky sú okolo eura 50, lebo sú to japonské.
Takto. Tu máme Eeveeho. Neviem. Krabsa. Clancyho v Brawl Starse. A Megafon. K tejto karte ja som chcel strašne Pikachu box na narodeniny. Dostal som box tiež, ale s touto kartou a toto som dostal na narodeniny. A to bol moja prvá promo karta, takže tu ani nepredávam, proste tu si nechávam na pamiatku. To bol vtedy strašný hype Pokémonov. A k tejto karte bola hodnota 16 centov, len mne sa páčili tie boxy. Som si ho nechal, teraz stojí 4 €. Jo, takže som späť. Mám tu už kartičky. A hlavne, kto nepozná toto, neviem, kde ste žili, keď ste zbierali karty 2.19. Vtedy reálne minca bola niečo teraz ako 300 € Giratina. Máme pána Slováka, hej. Takto vyzerali staré mince. Takto vyzerajú nové. Len si ich môžeme trošku porovnať, že? Takže vidíme, že sa Pokémon vyzerajú, aj keď tento je taký kvalitný, tento pomaly ohne. Charmeleona, čo je na tejto plechovke, ktorá je taká istá, ako som vysvetloval k tomu Mewtwovi. A toto je moja Charizardia zbierka. Ideme cenovo asi odzadu. Tento Charizard. Kvôli tomu, lebo je taký trošku odretý, ten som si kúpil, hej. Lebo moji Charizardi bývajú kvalitovo, ukážem vám. To je Pokémon Go Charizard, proste tým, že je Pokémon Go, tak nie je nejaký drahý. Takto vyzerajú moje karty. Kvalitu. Proste plná kvalita bez poškodenia. Krásny Charizard. Tom tu máme Charizarda ďalšieho. Krásna promo z roku 2016 sa mi zdá. Asi, hej, nie 2019. Takéto pekné holo 3D, to boli jedni z prvých. A máme tu najlepší Full Art Charizard, Braix, Cosmic Ellipse 2019. Nemusím vysvetľovať, proste krásny 3D Charizard. Hej, vidíte, jak sa už ligocek, proste staré kvalitné hola. Venusaur. Potom tu mám Shiny Venusaura. Venusaurovi mám evolúciu tú základnú Blastoise. Či Blastoise, Bulbasaur. Mám tu Blastoisa. A samozrejme ho Mekač Pikachu. Proste Pikachu z Mekača, ktorý je 2.19. Pozrite sa na to krásne holo. Ďalej, tu mám môjho najobľúbenejšieho Pokémona. Je to Cubone. V tomto stave, ako ho mám, keby som ho dal gradenúť, by bol jediný na svete. Takže čakám, kým sa mi nazbierol karty na grading. Teraz tu mám pár Radiant kartiet, hej, padajú z Crown Zenitu. Ten balíček tu zrovna nemám. Toto sú tie karty, hej. A sú strašne pekné tie Radianty. Tretie miesto, Mega Tyranitar. Krásny full art, kde je viac Pokémonov, starý a hlavne to lesklo, to je krásne. A tie diamantiky, to je super. Ďalej, druhé miesto, tu máme Rozu Trainera. Tá je tréner, ale proste tým, že všetci to trhali a bola to hlavná chase karta, tak proste má obrovskú hodnotu. A prvé miesto tu máme novú Giratinu V z Lost Originu. Nová jak nová, 3-4 roky, ale je to Giratina V. A zatiaľ čau!